Je piatok 22. december, na rade sú krátke správy v slovenskom jazyku. Ako zverejnil prezident Alexander Vučić, zajtra na obed o 12. hodine bude otvorená nová rýchlocesta Lajkovac-Divci pri Valeve v dĺžke 12 kilometrov. Do prevádzky bol už spustený kruhový objazd pri mýtnej stanici Lajkovac. V budúcom roku sa plánuje dokončiť ešte 5 kilometrov do Valeva a 2,5 kilometra južného obchvatu, ktorý vedie k priemyselnej zóne. Predsedníčka vlády Anna Brnabičová dnes vyhlásila, že jedným z cieľov novej vlády do konca jej mandátu bude zvýšiť vývoz v sektore informačno-komunikačných technológií na vyše 10 miliárd eur. Pre porovnanie, v roku 2012 bol vývoz vo výške 375 miliónov eur a tohto roku okolo 3,6 miliárd eur. Aktuálne je v tomto sektore zamestnaných 104 tisíc zamestnancov a cieľový počet je okolo 140 tisíc, povedala to Brnabičová na slávnostnej konferencii pri príležitosti ukončenia programu StarTech, otvorený horizont pre inovácie v Paláci Srbska. Podľa jej slov sa Srbsko dynamicky rozvíja v ekonomike a dokáže si udržať mladých ľudí, dokonca motivuje tých zo zahraničia, aby sa vrátili. Umelá inteligencia a biotechnológia by sa v budúcnosti mohli viac využívať napríklad v zdravotníctve či energetike. Vítanie nového roka v Starej Pazove sa bude organizovať bez ohňostroja, a to najmä kvôli malým deťom, deťom so špeciálnymi potrebami, starým občanom či kvôli zvieratám. Členovia Združenia na ochranu zvierat Foxy a predseda obce Stará Pazova George Radinovič mali včera konštruktívne stretnutie na iniciatívu Združenia a výsledkom je dohoda, že sa ohňostroj nebude strieľať ani na prelome rokov, ani podľa pravoslávnej oslavy 13. januára. Ako povedal predseda Radinovič, financie určené pôvodne na ohňostroj budú usmernené na nákup balíčkov pre najmenších občanov. K tomuto rozhodnutiu dospeli na základe toho, aby sa v túto bujarú noc zachoval pokoj, ktorý potrebujú ako bábetká a malé deti, tak aj starší spoluobčania, deti so špeciálnymi potrebami a tiež zvieratá. Mnoho miest v našej krajine tiež upustilo od novoročných ohňostrojov. Ďalším dôvodom je ekológia, aby sa neznečisťovalo životné prostredie. George Radinovič vyjadril spokojnosť s dohodou, čím sa preukazuje dôležitosť humánnosti a solidarity v našom prostredí. Zároveň apelujeme na všetkých spoluobčanov, ktorí majú v pláne použiť pyrotechniku, aby mysleli na to, že každá zapálená petarda je možným nebezpečenstvom, ktoré môže ohroziť a zraniť ich samých alebo ľudí v okolí. A tiež hlasné výbuchy znepokojujú už spomenuté skupiny ľudí. O tom, nakoľko je pyrotechnika nebezpečná, hovorí napríklad údaj z obdobia rokov 2020 až 2022, kedy bolo kvôli použitiu pyrotechniky zranených 52 ľudí, z nich 27 detí, respektíve maloletých občanov. Myslíte na to, že sekunda zábavy môže niekedy priniesť aj celoživotné následky? Ministerstvo vnútra vypísalo výzvu na prihlasovanie sa budúcich mladých policajtov. Výzva na prihlasovanie je otvorená do 29. decembra a prijať by mali 1100 kandidátov. Z nich 550 bude prijatých na prípravu za policajtov, 300 za dopravných policajtov a 250 za hraničných policajtov, teda colníkov. Ich budúcimi pracovnými miestami bude nielen Belehrad, ale aj 26 ďalších policajných správ po celom Srbsku. Čo sa týka konkrétne pobočky v Sriemskej Mitrovici, tu je otvorených 47 miest, z toho 7 pre policajtov, 10 pre dopravných policajtov a 30 pre colníkov. Ako vysvetlil major polície a veliteľ policajnej správy v Starej Pazove Miroslav Jankovič, právo prihlásiť sa majú občania Srbska vo veku od 18 do 24 rokov, respektíve do 27 rokov, ak ukončili štúdium na Kriminalisticko-policajnej akadémii. Mali by byť fyzicky, zdravotne aj psychicky zdatní, treba mať vodičský preukaz skupiny B alebo aspoň začatý vodičský kurz. Prihlasovanie sa realizuje osobne návštevou policajnej stanice v Starej Pazove alebo Novej Pazove. Bližšie informácie sú zverejnené na oficiálnej stránke ministerstva vnútra. Výcvik bude trvať jeden rok a realizovať sa bude v centre policajného výcviku v Sriemskej Kamenici.
Od dnes od 15. hodiny platia nové ceny pohonných hmôt. Liter nafty stojí teraz 195 dinárov a liter benzínu 175 dinárov. Keď sa porovnajú ceny s minulými dňami, nafta stojí rovnako, cena sa nezmenila a benzín zdražel o 2 dináre za liter. Predškolské zariadenie Poletarac v divadelnej sále v Starej Pazove dnes zorganizovalo humanitárnu akciu s cieľom pomôcť rodine Brkyčovej zo Starej Pazovy, ktorým nedávno zhorela veľká časť domu. Vychovávatelia predviedli predstavenie Kráska a zviera. V publiku sedel veľký počet detí, ich rodičov a spoluobčanov, ktorí prišli nielen pozrieť si hru, ale aj vyjadriť humánnosť. Predstavitelia Poletárca vyjadrili vďaku všetkým, ktorí sa zúčastnili aj pri príprave, rovnako tým, ktorí sa spolu podieľali a pomohli v zbierke prostriedkov. Pripomenieme, že 19. decembra v rodinnom dome Brkyčovcov vznikol požiar kvôli poruche na elektroinštalácii a 6-člená rodina prišla takmer o všetko. Spia aktuálne v jednej izbe bez kúpeľne. Vítaná je každá pomoc v podobe potravín, odevov, obuvy, kozmetiky, hygienických prostriedkov, hračiek či stavebného materiálu. Všetky informácie priamo u otca rodiny Branislava Brkyča 063 311 101. Finančnú pomoc môžete poslať na účet matky Snežany Brkyčovej. Číslo účtu je 150 800 100 57 24 177 58. V priestoroch klubu denného pobytu v Staropazovskom parku včera večer sa konalo v poradí už 117. posedenie Fenix a priatelia. Organizátorom je už tradične spolok na afirmáciu invalidov Fenix Stará Pazova a prítomní sú vždy početní členovia, aj priatelia a hostia. Tentoraz dôraz kládli na ich deň 3. december, ktorý sa zaznamenáva ako Medzinárodný deň osôb so zdravotným postihnutím. Ako povedala predsedníčka Fenixu Jelica Despotová, keď ľudia vidia na ulici osobu s invaliditou, netreba otáčať hlavu na druhú stranu. Je pravdou, že invalidi často potrebujú pomoc, či už fyzickú alebo materiálnu, no často im stačí aj nezištné milé slovo alebo priateľskosť. Podľa jej slov, porozumenie potrebujú nielen osoby s invaliditou, ale každý jednotlivec. V dnešnej dobe sme akoby všetci chorí, nepozeráme na potreby a pocity iných len na seba a pocítili to aj vo Fenixe, kedy si mali oveľa viac priateľov, odkázala Despotová. Kultúrno-umelecký spolok Branko Markovič zo Surduku organizuje tradičný výročný koncert, ktorý realizujú už po 28. krát. Publikum si môže vychutnať pestrý program, folklórne tance, piesne a hudbu z rôznych krajov Srbska. Koncert začína zajtra, 23. decembra o 19. hodine. Vstupné je 300 dinárov. Vianočné sviatky sú tu a dávame vám do pozornosti, ako sa v evanjelickom chráme Božom v Starej Pazove budú konať služby Božie. Na štedrý deň, 24. decembra v nedeľu, budú služby ráno o 10. hodine, slúžiť sa bude aj Večera Pánova. V rovnaký deň o 18. hodine sa konať budú štedrovečerné služby Božie so začiatkom o 18. hodine a v rámci služieb si veriaci budú môcť vychutnať aj vianočný program v podaní detí a mládeže. V pondelok na prvý sviatok vianočný budú služby Božie o 10. hodine a rovnako o 10. hodine do obeda budú služby aj na Štefana, teda na druhý sviatok vianočný. Všetci ste srdečne pozvaní osláviť tieto sviatky v kruhu svojej duchovnej rodiny. Ešte jedna poznámka. V evanjelickom chráme Božom bude v nedeľu na oltári betlehemské svetlo, ktoré priamo z Betlehému do celého sveta roznášajú skauti. V Bratislave skauti doniesli betlehemské svetlo priamo do primacionálneho paláca, kde ho prevzala prezidentka Zuzana Čaputová. Vďaka jednej rodine z Bratislavy sa plamienok pravého betlehemského svetla dostal aj k nám. Všetci, ktorí majú záujem, môžu si na služby Božie v nedeľu o 18. hodine priniesť svoj kahanček so sviečkou, aby si betlehemské svetlo odpálili a odniesli domov k štedrovečernému stolu.
Keďže v pondelok na prvý sviatok vianočný nevysielame správy po slovensky, už teraz vám dávame do pozornosti vianočný koncert na Štefana, teda na druhý sviatok vianočný. V útorok 26. decembra v divadelnej sále, tu v Starej Pazove o 19.30, začne výborná zábava v organizácii folklórneho súboru Klasy a Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Vstupné je 300 dinárov. Každú sekundu niekde na svete niekto čaká na transfúziu krvi. Darovanie krvi to nie je len akt humánnosti, ale ide aj o solidárnosť, ktorá spája ľudí po celom svete. Aj vaša krv môže niekomu zachrániť život, preto sa zapojte do poslednej akcie v tomto kalendárnom roku. Dobrovoľné darovanie krvi sa organizuje tentoraz v našej obci v sobotu 23. decembra od 9. do 13. hodiny v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka. Volejbalisti jednoty zo Starej Pazovy v rámci 12. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska na svojom teréne zajtra privítajú klub Vojvodina z Nového Sadu. Staropazovské družstvo po 11 odohraných zápasoch majú teraz 11. miesto v tabuľke, na konte 9 prehier a 2 víťazstvá. Ich zajtrajší súper je v tabuľke na 5. mieste. Zápas začína zajtra o 19. hodine. Vianoce budú bez snehu, víkend oblačný, v sobotu teploty od 4 do 7 stupňov a v nedeľu teplejšie od 6 až po 13 stupňov. Po obidva dni oblačno, v sobotu možný slabúčky krátkotrvajúci dážď, v nedeľu meteorológovia pripúšťajú aj krátke slnečné intervaly. Zajtra do obeda silnejší vietor zafúka z premenlivých smerov, ale potom sa ustáli a do konca víkendu slabšie bude fúkať prevažne zo západnej strany. Dnes má vo Vojvodine meniny Adela a Etela, zajtra oslavujú Nadežda a Vlasta. V nedeľu 24. je štedrý deň, ktorý patrí známym menám Adam a Eva. Milí priatelia, končia sa piatkové správy, pred nami je víkend a štvrtá adventná nedeľa. Z redakcie RTV Stará Pazova vám želáme krásne Vianoce. S novými správami sa prihlásime v útorok 26.